Že zberateľské veci sú veľmi zaujímavé. Koľko vás je naozaj na Slovensku žien, ktoré zberajú takéto Viem veci? O sebe. A prečo? Čo vám to napadlo zbierať svadobné šaty? Predchádzal tomu jeden príbeh, konkrétny, kde som v prázdnom opustenom dome v jednej obyčajnej skrini našla svadobné šaty, nič iné. No a to bolo celé. No a vzhľadom k tomu, že inklinujem k takej zberateľskej aktivity všeho druhu, tak som sa teda rozhodla, že tie nájdené svadobné šaty budú začiatkom z môjho zbierania svadobných šiat. Dobre, a logicky nasleduje. Vy to potom predávate, požičiavate, alebo nie, čo sa s tým? Nie, zbieram. Len to zatiaľ mám. Mám taký malý, nesmelý plán. Ja by som si chcela zariadiť svoje vlastné súkromné múzeum svadobných šiat. Tak to vyzerajú tie vaše šaty, ktoré zbierate. Musia mať skôr historickú alebo estetickú danosť, hodnotu, zaujímavosť aj, pre vás. Aj a pre mňa hlavne ten príbeh okolo tých šiat, pretože samotné šaty sú len kusom odevu. No a ako náhle sa o nich dozviem niečo viac, tak si viem z nich vydedukovať, dajme tomu, charakter doby, osobnosť tej nositeľky, prečo si nechala ušiť také šaty, ako si ich nechala. Je toho viac. Takže vy chodíte od tých neviestov, ako keby zbierate, lebo inak by ste nevedeli príbeh. Aký je príbeh týchto šiat? Ja som si zo všetkých tých svojich šiat vybrala troje, ktoré som sem priniesla ukázať, kvôli tomu, že šaty pochádzajú z rovnakého obdobia 60. rokov, napriek tomu sa rôznia. Čiže nám ukazujú, že tie 60. roky prijali móde, a nie len teda tej svadobnej, a že tie šaty boli vyslovene adresné, že ako si nevesta povedala, aké šaty chce, tak také ich mala. Mohla ich mať dlhé, mohla ich mať veľmi kratučké, alebo mohla ich mať také, že poprvé svete primárne. Také to, môžem to takto ukázať. Áno, nech sa páči. Takisto mohla mať na hlave dlhý závoj, mohla mať len krátku korunku s takýmto závojčekom, alebo len malinký klobúčik. Ženy stále túžia mať na sebe svadobné šaty? Je zrejme, že áno. Aj takéto? Áno. A keby mali príbeh, keby som ich mal ja? Tak už nemajú príbeh. Chceli by ste ich do múzea? Samozrejme. Vlado, bol by určite na prvej stránke. Áno, aj s fotografiou, určite áno. Dneska je totiž veľký problém nájsť nejaké svadobné šaty. Nejakého chlapa v svadobných šatách. Nevesty to nechcú predať? No to nejde, podľa mňa tie nevesty to už buď predali, alebo to nejakým spôsobom rozšili, alebo ich rozstrihali, skrátili, prefarbili. Takto sa to robia, takto sa to aj robievalo niekedy? Áno, takto sa to robievalo. Dokonca mám vypozorované také zákonitosti počas období v 50. rokoch. Strihali, prefarbovali. Môžem medzi tým, ako budete rozprávať, ja viem, že je to neslušné, ale ja by som medzi tým divákom ukázal tieto. Toto je len košielka, nie? Či toto boli šaty? Sú šaty. Fakt? Áno. Mini. Pokiaľ boli tej neveste. Áno, že, tam, kde jej končili prsty ruky. Je to taká ultra mini móda. V 80. rokoch sa stretávam s príbehom, že šaty rozšili na perinky do kočiarika, lebo to malo takú peknú priehľadnú čipku. Ja by som to takú pelerinku mohla nosiť. Áno, no. Potom to môže byť aj záclona kľudne. Neskôr. Predtým to mohla byť záclona. Tak, tak, áno. Pri nedostatku materiálu predtým bola záclona, potom svadobné šaty. A koľko ich máte v zbierke? Momentálne vlastním nejakých 30 svadobných šiat. Plus, mínus, plus samozrejme závoje, rukavičky, topánočky, všetko. Aha, takže všetko. Znamená to, že vám nevesty by mali telefonovať, že chcem to predať? Určite áno. Alebo chodievate na svadby s tým, že hneď po obrade nevesty nepredáš? Nie, no tieto súčasné nevesty ma už svojou módou veľmi neoslovujú, musím povedať. A že toto už je príliš moderné. Áno, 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 ja mám radšej tie šaty, ktoré majú 40 a viac rokov. Aké máte najstaršie? Janka. Najstaršie mám zo 40. rokov, z 50. rokov. Tie sú dokonca po mojej starej mame, takže mám k ním taký osobný vzťah. Tie sa vám aj páčia teda, hej? Áno, že áno, nie je to áno. Len o tom, že tak, tak. Majú príbeh, ale sú aj pre tak, vás hodnotné tým, tak. Že sú pekné. Áno. Ďakujem veľmi pekne, držím palce, aby sa vám teda táto zbierka rozrastala. Janka Mládek-Rajňáková je zberateľkou svadobných šiat.